Videli ste v Shekinah videoklip novozelandskej kapely Saving Grace? Je to brutálna muzika s posolstvom. Ľudia, pozrite si to. A zobrazuje ženu, ktorú celý čas pustatinou naháňa nejaký obrovský chlap. Nakoniec ju doženie, zrazí ju na zem a ona sa mu pozerá tvárou v tvár. Je zhrozená, pretože vidí v tej tvári samu seba. A tá tvár sa mení na kostlivca a čo si na ňu vreští. Chcete vedieť, o čom to je? Počúvajte nás, pozerajte nás a dozviete sa viac. Máme metalové evanjelium Jána a dnešný príbeh je o očistení chrámu. V ňom Ježiš prichádza do chrámu, berie bič a vyháňa odtiaľ predavačov a očistuje chrám. A má konflikt s Židmi, ktorí to tam celé organizujú. Očistenie chrámu je príbeh medzi svadbou v Káne galilejskej a medzi rozhovorom s Nikodémom. A v čom nadväzuje na predchádzajúci a v čom si s ním odporuje. Na svadbe Ježiš pomáha ľuďom. A teraz sa nachádzame v dnešnom príbehu v chráme a Ježiš ľuďom robí zle. Vyzerá to ako protiklad. Pokojný a veselý Kristus oproti nahnevanému a rozbíjajúcemu Kristovi. Správa sa rôzne v rôznych situáciách a pri rôznych ľuďoch. A predsa mu ide stále o jedno a to isté. Je tu reč o znamení. To znamenie je tu preto, aby učeníci, apoštoli v neho uverili a aby uverili aj ostatní ľudia. Prečo teda Ježiš robí ľuďom v chráme zle? Prečo vyháňa tých predávačov? Správa sa primerane situácii ako treba. Chrám je totižto niečo, čo pre Židov bolo najdôležitejšie na svete. Bolo to centrum ich náboženstva, centrum ich duchovného vzťahu s Bohom. A tu ide o koniec chrámu. Ide o vyčistenie chrámu a naozaj v roku 70 prišli rímske vojska a tento chrám zbúrali. Chrám bude zničený, ale zase bude obnovený. Ale ináč, duchovne. Ako Kristové telo, ako zmrtvých stali Kristus a prenesenie jeho cirkev, teda my. Duchovný chrám nie budova, ale ľudia. Ľudia premenení Kristom. Ježiš prichádza a tvorí všetko nové, keď to zaniklo. Víno, ktoré v minulom príbehu sa minulo, a on tvorí nové a lepšie. Priatelia, Ježiš je ten, ktorého aj my potrebujeme. Počúvajte, v ďalšej kapitole prichádza za Ježišom Nikodém. Bude o tom hovoriť môj brat, dobrý Andrej. A bude hovoriť o tom, ako sa zo zlého starého človeka môže stať nový. Takže Ježiš tvorí niečo nové, tvorí nový chrám. A napriek tomu Židia to ešte nevidia v tomto príbehu a pýtajú sa ho, prečo to robíš? Aké máš právo toto robiť? Vyháňať tých predavočov z chrámu, narúšať náboženstvo, chod nášho národa. A Ježiš im hovorí, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Dom môjho otca, to je kľúčové slovo. On si osoboval právo vlastníctva nad chrámom, nad ich chrámom, takže robí sa Bohom. A preto od neho pýtajú a žiadajú znamenie. A tým najjasnejším znamením je jeho smrť a vzkriesenie. Potom, keď sa to stalo, tak mu uverili. A aj preto, lebo videli jeho živého a videli aj zlých premienených na dobrých. Ako o tom hovorí ďalšia kapitola. Pozrime sa trošku na spomínaný videoklip. Tam sme my, ja, ty, každý z nás. Je tam naše vnútorné zlo, ten starý hriech. Naháňa nás opustenou krajinou našej duše. Áno, je to naše vnútro. Kto ma ochráni predo mnou samým? Brian Head Welsh má
album, v ktorom spieva Save Me From Myself. Tak sa ten album aj volá Zachráň ma pred mnou samým. A ozaj, kto ma zachráni? Kto zachránil jeho? Áno, prečítajte si jeho rozprávanie. Jeho zachránil Kristus. Kto zachránil nás? Ježiš. Áno. Každý z nás zachránených dosvedčí, že musel Ježiša k sebe pustiť a musel sa niečoho vzdať. A Ježiš prichádza so svojím ohňom a spaluje chrám našej duše. A potom nás vedie k vyznávaniu zlých vecí v našom živote, našich hriechov, ktoré sme spravili, k odpusteniu a k obnove. A obnova je krásna. Ľudia, toto je záver a mám pre vás 3 výzvy. Prvá je pokánie, druhá je obnovenie a tretia je horlivosť. Pokánie. Ty si Boží chrám, ja som Boží chrám. Čo sa v tebe deje? Je tam nepokoj? Naháňanie sa za plnosťou života? Je tam bučanie kráv, blačanie oviec, vykrikovanie predavačov? Proste niečo, čo do našej duše nepatrí? Má tam byť pokoj. Nie taký, ako dáva tento svet tu vôkol, ale pokoj Boží. Kristov pokoj. Tak ti prajem, aby si mohol mať v duši Kristov pokoj. Obnovenie. Sú starí rockery, ktorí už poznajú všetky metalové rockové albumy, všetky kapely a nič ich neprekvapí. Myslia si, že už všetko poznajú. Sú aj takí kresťania, ktorí si myslia, že všetko už poznajú, že ich nič neprekvapí. Ale milite sa. Milite sa, priatelia. Boh je ten, ktorý nie je nemenný, nehybný. To by bolo nejaké azijské náboženstvo. Nie, toto je Kristus, živý stvoriteľ. On žije, mení sa, premieňa nás. On je aktívny stále. Nechajme ho, nech to najcennejšie, čo máme, môže on dať preč, aby mohol dať ešte niečo krajšie. Aby mohol na záver dať to najlepšie víno, ako na tej svadbe. Na záver prišlo to najlepšie víno a to bolo to nové, ktoré vyrobil Kristus. Horlivosť. Horlivosť prichádza potom. To je ten oheň, ktorý horí zo vzťahu s Ježišom. Oheň našej duše. A môžeme byť lemri, pasívne. A to je choroba dnešnej doby. A zvlášť choroba nás chlapov. Počúvaj, rob niečo so sebou. Pusti Pána dnu. Boží duch, príď a zapáľ vo mne tvoj oheň.